V bukovom lese bolo ešte skoré ráno, keď si ďateľ Tomáš nasadil svoju obľúbenú červenú čiapku a začal ťukať do stromu. Zapáčil sa mu veľký, starý buk, ktorý mal pod jedným konárom oslabené drevo. Ťuk, ťuk, zabúchal ďateľ svojim silným zobákom na prasklinu. Ťuk, ťuk, začalo sa ozývať v bukovom lese. Čo sa to deje? Prečo sa to tak búcha? Zjavila sa na konári ešte rozospatá mrzutá veverička. Žmolila si oči a štipkala sa do líc, či sa jej to náhodou ešte nesníva. Ďateľ bol taký ponorený do svojej práce, že si ani nevšimol, že kúsok od neho stojí ešte na poli driemajúca veverička. Ťuky, ťuky, usilovne pokračoval ďateľ. Veverička sa pomaly začala spamätávať a keď už bola celkom bdelá, pustila sa do neúnavného mávania. V tom okamihu si ju ďateľ všimol, no veverička sa tam zjavila nečakane a on od ľaku skoro spadol zo stromu. Našťastie ho zachytil konár pod ním. Nechcela som ťa tak vystrašiť, chichúňala sa veverička. Bol si taký zaujatý svojou prácou, že som nevedela, ako inak ťa od nej odtrhnúť, povedala veverička, ktorá si už ani neuvedomovala, že má na sebe stále pyžamo. No, veru, nečakal som, že bude v tomto buku niekto bývať. A už vôbec by mi nenapadlo, že by tu mohol ešte niekto spať. Najradšej začínam robiť, keď ma hľadia prvé slnečné lúče, odvetil ďateľ, ktorý sa už plhal späť k praskline. Ak som ťa zobudil, tak mi to je ľúto, no rád by som si dal po dobre vykonanej robote niečo pod zub. A myslím si, že práve v tomto mieste bude veľa červíčkov. Mám lepší nápad, zakričala veverička. Môžeš si dať chvíľu prestávku a dať si so mnou raňajky. Čo povieš? Usmiala sa. Ďateľ sa na veveričku prekvapene pozrel. Tak ja som ťa zobudil zo sladkých snov a ty mi ešte aj ponúkneš raňajky? Začudoval sa. Je to od teba veľmi láskavé. A o malú chvíľu veverička prestierala na stôl vynikajúce orieškovo-ovocné raňajky. Ďateľ si všimol, že veveričke by sa zišla väčšia komórka. Hoci bolo iba začiatok leta, veverička si už prichystala veľkú zásobu jedla na zimu. Za každým, keď komórku otvorila, skotúľal sa jej na zem orech a potom ďalší. Pri raňajkách sa veľmi dobre porozprávali a nasmiali sa ako už dlho nie. Milá veverička, ďakujem za takéto štedré pohostenie, ale už sa musím vrátiť do roboty, usmial sa ďateľ. A tak ťukal, ťukal, až sa celý les ozýval. Už som hotový, vykrikol po chvíli ďateľ. Poď sa pozrieť, veverička, ako som tú prasklinu v kmeni opravil, volal na ňu. Veverička vybehla k ďatlovi a zrazu sa na ňu pozerala krásna, útulná komórka. Jej, to si stihol za takú chvíľu?
spýtala sa nechápavo. Po takom výbornom jedle to šlo s ľahkosťou. Prasklina bola hlboká a keď som videl tvoje zásoby na zimu, uvedomil som si, že potrebuješ väčšiu komórku. Dúfam, že môže byť, odvetil ďateľ. Je úžasná, vždy som po takej túžila. Je naozaj moja? Nechápavo sa spýtala veverička. Samozrejme, môžeš ju začať plniť, usmieval sa ďateľ. Šťastná veverička skákala od radosti. Nikdy by jej nenapadlo, že keď ju niečo ráno zobudilo zo sladkých snov, bude to práve ďateľ s takýmto darom. A o to viac ju to prekvapilo, keď tie sladké sny, z ktorých ju ďateľ zobudil, boli sny o novej a väčšej útulnej komórke. Lebo nikdy nevieš, kedy sa ti život zmení. Možno práve vtedy, keď sa rozhodneš zvoliť si úsmev, otvoriť oči a svoje srdce, povedala si sama pre seba veverička a usmiala sa pri slovách, ktoré jej kedysi hovorievala babička.